Na túto vetu som čakala celý rok. Vítaj späť, starý priateľ. Baza čierna Sambuca nigra rozkvitla do nádhernej voňavej krásy. Keby ste sa ma spýtali, ktorú liečivú rastlinu mám najradšej na celom svete, tak je to práve baza. Som s ňou prepojená od detstva a toto video je mojím vzdaním vďaky, úcty a obdivu pred týmto majestátnym krom. Baza čierna pomáha pri ochoreniach dýchacích ciest, čaj sa pije pri teplote, chrípke, pri prechladnutí, má protizápalové účinky napríklad pri zápale pľúc, ukľudňuje, prináša pocit šťastia, radosti a pokoja. Je to úžasný antioxidant. Má aj preventívne účinky proti vírusom a chorobám v ovzduší. Baza v sebe uchováva obrovský kus mágie. Jej energia sa dá prirovnať k starostlivej, múdrej, trpezlivej, láskavej a liečivej starej mame. Jej spriaznená planéta je Venuša a viaže sa k elementu voda. Baza sa vysádzala alebo nechala rásť pri obydliach opretá o morivo pre ochranu a ja ju mám rovnako zasadenú pre ochranu proti zlým duchom či krádežiam. Z bazového dreva sa vyrábali najmocnejšie čarovné prútiky. Náramok alebo talizman z bazového dreva slúži na ochranu pred urieknutím a kliatbou. Stará legenda hovorí, že pokiaľ zbierate bazu, ktorá nerastie na vašom pozemku, je dobré požiadať ju o jej kvety alebo sa pred ňou skloniť na znak úcty. No poďme teraz do kuchynky a navarme si ten najlepší sirup z bazy čiernej. Na prípravu bazového sirupu budeme potrebovať 33 otvorených kvetov bazy, 1 liter prevarenej studenej vody, 1 kg cukru, 200 ml horúcej vody, 4 citróny, 1 polievkovú lyžicu kyseliny citrónovej. Z kvetov odstránim zelené stonky a nastrihám do veľkej misky. Výrobky z bazy by sa mali darovať, napríklad ako jedna fľaška sirupu susedovi alebo priateľovi. Kvety sa zbierajú na obed, bobule zasa o polnoci, pre maximálne účinky. Listy, kôra, drevo, koreň, kvety a bobule obsahujú jedovatú látku sambunigrín, ktorá sa varením, sušením alebo riedením zmierni alebo stlmí. Kvety bazy neumývam. Citrón však umýjem a poukladám na kvety. Takto budú kvietky stlačené pod hladinou vody, zalejem prevarenou studenou vodou a prilejem 200 ml horúcej vody priamo na citróny, aby som nepopálila kvety. A prikryjem na 24 hodín utierkou. Po 24 hodinách vyžmýkam cez látku do poslednej kvapky. Pridám 1 až 3 polievkové lyžice kyseliny citrónovej a nasypem 1 kg cukru. Na sporáku zahrievam, kým sa rozpustí cukor a občas premiešam. Sirup sa nemusí úplne variť. Pripravím si vysterilizované fľaše. Odstavím z ohňa a nalievam cez lievik.
uzavriem a otočím hore dnom na 3 hodiny. Potom uskladním v chlade a v tme a ostatnú bazu si usuším. Takto sirup vydrží niekoľko mesiacov. Ďakujem vám za odber mojej tvorby, like a všetky vaše komentáre. Pozdravuje Zelená bosorka zo Starého mlyna.